že nemôžem chodiť cez námestie na bicykli. Zadržali ste ma neprávom. Není žiaden zákon, že nemôžem chodiť po námestí na bicykli. Nikomu som neohrozil, nikomu som neublížil. Zadržali ste ma neprávom. Není na Slovensku žiaden zákon, že nemôžem chodiť po námestí na bicykli. V Bystrici bola táto somarina, zrušili to. V Banskej Bystrici bola tiež táto somarina, tiež si mysleli, že môžu dávať zákony a tiež si mali pravdu. Ľudia sa sťažovali. Nie som spokojný. Vyzerám ako spokojný človek. Idem si na bicykli, chcem sa ísť previesť z vodnej nádrži, chcem sa ísť upokojiť, lebo som pracoval celý deň. A oni ma zadržia za to, že idem po námestí na bicykli, pritom som nikomu nič neurobil. Je to normálne? Ako sa voláte? Prosím? Máte sa identifikovať. Váš oklad, poprosím. Prosím, identifikujte sa. Poprosím, identifikujte sa. Nevidím vaše číslo. Výborné. A čo, chlapci? Ideme pokračovať? Zákon, že sa ľudia nemôžu voziť na bicykli.